Ahojte, dnes sa pozrieme na jeden z najbežnejších efektov v YouTubeových videách a to je odstránenie pozadia z videa, kde za tým videom presvitá video z pozadia. Takže, ako na to? Technika, ktorá sa na to používa, sa volá green screen, alebo chroma key, alebo v slovenčine kľúčovanie. Princípom je nahrať video, kde v pozadí je farba, ktorá sa nevyskytuje v objekte, ktorý vo videu má ostať. Keďže na ľudskom tele sa zo všetkého najmenej vyskytuje zelená farba, vo filmárskom priemysle sa najčastejšie používa na tento účel zelená farba. Od toho je názov techniky green screen. Samozrejme, môže to byť aj iná farba. Niekedy sa používa aj modrá farba. Tam je riziko, že keď má postava modré oči, tak sa v podstate odstráni aj časť zreničky, čo teda nechceme. Ale teda poďme k veci. Najprv si nahráme video so zeleným pozadím. Nejak takto. Potom potrebujeme video do pozadia. V tomto prípade to bola PowerPointová prezentácia, ale môže to byť akékoľvek iné video. Takže spustili sme si náš známy DaVinci Resolve a dáme si tu video do pozadia. Ja si napríklad vezmem video, ktoré som nedávno nahrával a vezmeme si naše video, ktoré pôjde do popredia. Čiže našim cieľom je mať toto video v pozadí a mať túto postavu cez to video, ako hovorí nejaký komentár. Takže poďme na to. Vložíme si prvé video, máme vytvorenú timelineu a do toho si vložíme druhé video, ktoré bude nad tým. Nepotrebujeme ho takéto dlhé, ja si ho tuto odstrihnem a ukážeme si to len na tomto krátkom kúsku. Takže, keď to pustím takto, aby nás to nemiatlo, ja mutnem obidve zvukové stopy, pretože tie teraz vôbec nie sú podstatné. Takže takto vidíme len horné video. Keď by sme si to video v inspektore zmenšili a s transformom ho niekde presunuli, tu stále máme okolo neho zelený okraj. Stále to nie je to, čo chceme dosiahnuť. Čiže my musíme odstrániť túto zelenú farbu a to je práve to, čo chceme v tomto videu dosiahnuť. Takže sledujte pozorne. Video, z ktorého ideme odstraňovať zelené pozadie, musí byť teda samozrejme vo vrstve nad týmto a musíme si na neho pridať efekt z efektovej knižnice. Takže tuto si zapneme efektovú knižnicu, ak ju nemáme, a ideme do adresára OpenFX. A tu hľadáme efekt 3D keyer, 3D kľúčovač. Čo teraz urobíme? Vezmeme si tento efekt a pretiahneme ho na to video. Zatiaľ sa nič nestalo. Tuto v inspektore sa nám aktivovala ďalšia záložka efekty, kde vieme definovať, ktorú farbu chceme odstrániť. Ale aby sme mohli ukázať, ktorú farbu chceme odstrániť, musíme si tu
prepnúť ovládanie efektov. Čiže teraz, keď tu máme FX, tak teraz môžem do toho videa kresliť a to sa mi bude premietať sem a funguje to takto. Kliknem túto myšou a ťahám po všetkých farbách, ktoré chcem odstrániť. A všetky rovnaké farby sa z videa odstraňujú. Postupne takto prechádzam touto čiarou po všetkých farbách, ktoré chcem odstrániť. A takmer je to hotové. Keď si všimnete, tuto je ešte trošku zelená. To urobím ďalšou čiarou. Ale aby som si bol istý, tak ja to celé takto posudiem. Znova si prepnem na OpenFX a idem urobiť druhú čiaru. To som začal mimo videa, to není dobré. Tuto si kliknem na reset a idem znovu. Prechádzam cez všetky farby, ktoré chcem odstrániť. Pustím a je to v podstate hotové. Toto si prepnem naspäť na transform. Panáka si umiestním, kde chcem. A keď si pustím video, tak je to v podstate hotové. Ešte sa môže stať, že keď si takto to video upravíte a pozriete sa detálnejšie, tak tá zelená farba trošičku okolo toho okraja presvitá. A to sa nastavuje tuto, v tomto efekte a musíme si zapnúť Despill. Tuto. Despill to je, spill je rozlievanie, čiže despill je odrozlievanie. Teraz nie je nastavené žiadne a tu si môžem nastaviť silu toho efektu. Keď si ho nastavím na 1, tak sa môže stať, že odstráni niečo aj z tohto videa, ale zaručene odstráni všetku zelenú farbu. Keby sa mi stalo, že mi odstraňuje niečo aj z videa, tak trošku ten despill zjemním, aby nebol až taký silný. A to je v podstate všetko. Teraz už len dáme video renderovať tak, ako som ukazoval v predchádzajúcich videách. Keď je tu tento efekt, tak renderovanie je trošku pomalšie. Môžeme si pozrieť, že akou rýchlosťou to bude renderovať teraz. Čiže nastavíme si štandardné parametre MP4, kvalitu si nastavíme na high, lebo Best je veľmi štedrá, čo sa týka megabitov za sekundu. Ešte ja si zvyknem tuto nastavovať audio kvalitu na 192 na YouTube, to úplne stačí. Location. No a v podstate to môžeme dať renderovať a vyskúšať, akou rýchlosťou to pôjde. Čiže vidíte, ten efekt zaberá trochu výpočtového výkonu. Ide mi to nejakých 120 fps. Bez toho efektu mi to normálne renderuje okolo 300. Takže môžeme si pozrieť, čo sme vytvorili. Vyzerá to takto. Tak, to je všetko. Veľa šťastia.